Koncom roka 1795 sa v Španielsku láme osud nového sveta. V chladných kamenných múroch kláštora San Lorenzo de El Escorial Manuel Godoy z Viera Pero a s potom na čele podpisuje dohodu s Američanmi. Vie, že každým ťahom atramentu sa španielská ríša zosúva o krok bližšie k priepasti. Americký vyslanec Thomas Pinckney mlčí, len sa ticho usmieva a sleduje, ako víťazstvo dozrieva. Fáma o tajnom spojenectve Američanov s Britmi splnila svoj účel. Godoy uveril, že ak by odmietol, britské a americké hordy by sa vyliali do Louisiany a zmietli španielské kolónie späť na starý kontinent. Pinckneyho zmluva prekresľuje hranice nového sveta, oblasti, ktoré by nemali patriť žiadnej mocnosti. Rieka Mississippi sa mení na otvorenú bránu, ktorou môžu americkí obchodníci prúdiť hlbšie na západ. Zatiaľ čo kópie dohody mieria cez Atlantik do rúk Georgea Washingtona, v tieni londýnskych salónov sa správy šíria rýchlejšie než lode. Špióni Northwest Company varujú Simona McTavisha. Američania sú o krok bližšie k Missouri, o krok bližšie k Fort Bentonu. Ak Španielsko ustupuje na Floride, horná Missouri je len otázkou času a jeho kožušinové impérium sa rozplynie ako raná hmla. McTavish musí konať. A zatiaľ, ďaleko na zamrznutých pláňach, sile Borňovi hrdlorezy ostria nože. Sixikovia ešte netušia, že lov sa už začal.